sprievodca čistením pracovnej plochy. Kliknem pravým tlačítkom myšky kdekoľvek na pracovnej ploche. V otvorenej miestnej ponuke sa nastavím na položku usporiadať ikony a vo vnorenej ponuke potvrdím položku sprievodca čistením pracovnej plochy. Otvorí sa nám dialogové okno sprievodca čistením pracovnej plochy, kde si prečítam zodpovedajúci text a kliknem na tlačítko ďalej. Zaškrtnem alebo odškrtnem položky, ktoré chcem vyčistiť z pracovnej plochy. Kliknem na tlačítko ďalej a dokončím operáciu. Program mi vypíše odkazy, ktoré nebudú na pracovnej ploche zobrazené. V našom prípade je to ikona pre odkaz na hudobný ovládač. Na pracovnej ploche sa vytvorí priečino s názvom Nepoužívané odkazy na pracovnej ploche.